Predstav si, sleduješ film a zrazu ti niečo nedá spávať. Tento príbeh si predsa už videl. Len inak. Hollywood miluje remakey. Každý rok ich príde desiatky. Niektoré sú majstrovské diela. Iné? Totálne katastrofy. Prečo štúdia neustále siahajú po klasikách? Je to len o peniazoch? Alebo je za tým niečo viac? Dnes sa pozrieme na večný súboj. Originál versus remake. Ktorý je skutočne lepší? Vezmime si Blade Runner. Kultová sci-fi z roku 1982. Temná. Filozofická. Vizuálne prelomová. O 35 rokov neskôr prišlo pokračovanie. Blade Runner 2049. Rovnaký svet, ale úplne iný zážitok. Kritici šaleli. Diváci boli rozdelení. A potom tu máme Suspiriu. Taliansky horor z roku 1977. Krvavo červené svetlá. Hypnotická hudba. Čistý vizuálny teror. V roku 2018 prišla nová verzia. Režisér Luca Guadagnino ju kompletne prekopíroval. Zachoval názov, ale stvoril niečo úplne odlišné. Čo robí remake úspešným? Je to vernosť originálu? Alebo naopak? Odvaha byť radikálne iný? Odpoveď ťa možno prekvapí. Pretože pravda nie je čierno-biela. Niektoré remakey prekonávajú originály. Iné ich hanobia. A potom existujú tie, ktoré stoja úplne sami. Ako samostatné umelecké diela. V ďalšej časti sa ponoríme hlbšie. Porovnáme konkrétne scény, odhalíme zaujímavé fakty zo zákulisia a zistíme, čo sa stratilo a čo nové sme získali. Tak poďme na to. Začnime s Blade Runnerom. Originál z roku 1982 trval 2 hodiny. Remake? Takmer 3. Denis Villeneuve dostal od štúdia neobmedzenú kreatívnu slobodu a využil každú sekundu. Každý záber v 2049 vyzerá ako olejomalba. Kameraman Roger Deakins za to dostal Oscara. Zaslúžene. Ale niečo sa stratilo. Originál mal surovú energiu, praktické efekty, skutočné modely miest. Ten pocit, že ten svet naozaj existuje. Remake je dokonalý. Možno až príliš dokonalý. Chýba mu tá špinavá autenticita. A čo Suspiria? Tu sa deje niečo zaujímavé. Originál bol o farbách. Červená, modrá, zelená. Každá scéna kričala. Doslova. Remake išiel opačným smerom. Sivá Berlín, studené svetlo. Žiadny krik, len ticho pred búrkou. Režisér povedal jasne. Nechcel kopírovať. Chcel reagovať. Tu je prekvapivý fakt. Tilda Swinton v remaku hrala 3 rôzne postavy. Jednu z nich 80-ročného muža. Nikto to nevedel až do premiéry. Ani herci na placi. Takže, kto vyhráva? Originál alebo remake? Odpoveď je záleží. Záleží na tom, čo hľadáš. Chceš nostalgiu? Choď k originálu. Chceš nový pohľad? Daj šancu remaku. Najlepšie remakey totiž nesúťažia. Existujú vedľa originálov, ako konverzácia naprieč 10 ročiami. A teraz je rad na tebe. Ktorý film podľa teba vyhráva? Blade Runner 1982 alebo 2049? Originálna Suspiria? Alebo moderná verzia? Napíš do komentárov. Budem čítať každý jeden. A ak poznáš remake, ktorý prekonáva originál, povedz nám o ňom. Možno bude v ďalšom videu.